Každý sa snaží si tieto sviatky užiť ako len vie. Dnes sa fašenky oslavujú ako obdobie karnevalov, plesov a rôznej zábavy. Aj na našej škole máme dnes kúzelný karneval. Môžeme tam vidieť rôzne masky, napríklad princezné, čertov, anielov a podobne. Čo keď leží? Prečo by mal pre pána Jana ležať? A ty si niekedy videl, aké to je, keď mucha leží? No nevidel som. No, tak leží. Neleží. Táto mucha sedí a spí. No, tak keď spí, tak asi leží. Neleží, no ide ďalej. Sedí a buvinka. Aká si maska? Som Koster. Vyrábala si si ju sama? Pomáhala mi. Chceš vyhrať tento karneval? Chcela, či si sa dnes prezliekla? Za mačku. A prečo práve za mačku? Lebo mám rada mačky. Je dobre, sledujte, vyberajte. A vy masky, jeden krok dozadu, zahrajte hudba. Ideme. Vidím, že si kouboj. Máš rád koubojky? Rada hrám. Pre televíziu Očko, Zuzka, Milanka, Zoe, Miro a Lenka.